Čau. Tanečná skupina Phantom's Crew. Pozývame ťa 8. a 9. júla na tanečné vystúpenie, ktoré sa uskutoční. Za nás Zemplínskej Šírave, festival Vibe. Organizuje ho kto? Nahodca. Zatancujeme si, dáme si workshopy, nejaký ten... Nejaké drinčiky si strúhneme. Hamburgeriky nejaké. No, zaplávame si. Zasypeme trošku. No, takže... Pazuchy nejaké si samozrejme. Viac informácií samozrejme nájdeš na stránke nahoňsa.sk. Alebo volaj Karolovi. Alebo ma prezvoň, ja ti nomé zavolaj, mám paušal voľné minúty. Nemusíš meniať kredit. Nie, nemám kredit. Takže nezabudni 8. a 9. júla, Vibe Festival, Zemplínska Širava, amfiteáter, Phantom's Crew ťa zdraví, vidíme sa tam. Mám voľné minúty. Čau.